No, ja som sa do Anasoftu dostal vlastne tak, že som si pozeral ponuky hneď po škole. Pozeral som si hlavne veci okolo Emansu, veci, ktoré ma zaujali, pretože sa tu dá, ako bola perspektíva toho, že sa využívajú moderné technológie a že sa toho veľa naučím, tak som išiel hlavne za tým. No, dnes som sa dostal do Anasoftu autom, ako každý deň. Ale dostal som sa sem tak, že ma zavolal kolega, zavolal ma kamoš. Bol som predtým vo všelijakých iných firmách, tuto som ostal zatiaľ najdlhšie, je mi to fajn. Hodil by sa niekto, kto dokáže rozmýšľať programátorsky, má už nejaké skúsenosti programátorské, dokáže nasávať nové informácie z okolia, pýtať sa ľudí a dá sa s ním dobre spolupracovať. Tak nejakú blondinku. Baví asi to, že robím s modernými technológiami a baví ma to, že napriek tomu, že som mladý, tak som dostal dosť veľa dôvery na to, aby som sa sám mohol vyvíjať a robiť na veciach, ktoré nie sú práve najjednoduchšie. Čo je pre mňa super, pretože chytám skvelé skúsenosti. Od malička som programátor, od základnej školy niečo programujem, je to taká moja diagnóza, mňa to proste baví a tu ma ešte za to aj platia, to je celkom fajn.